Koaličná kríza má po včerajšom stretnutí Roberta Fica a poslancov okolo Rudolfa Huliaka elegantné riešenie. Pripomeňme si ale najskôr udalosti, ktoré nás sem doviedli. Všetko začalo tlačovkou Národnej koalície, ktorá požadovala zmenu názvu poslaneckého klubu SNS. Toto rozhodnutie prišlo, dá sa povedať, zo dňa na deň. Môžeme špekulovať, či to tak je, ale držme sa faktov. Predseda SNS Andrej Danko následne vylúčil takúto možnosť. Huliak však pritvrdil a začal požadovať jedno z ministerstiev, ktoré majú v gescii práve národniari. Pripomeňme, že v októbri minulého roku to bol práve Huliak, kto sa mal stať ministrom životného prostredia. Prezidentka však nomináciu odmietla a ministrom sa stal Tomáš Taraba. Na pozadí tohto všetkého sa zvádza boj o predsedu parlamentu. Miesto podľa koaličnej dohody patrí Hlasu, na pozíciu si však robil záľusk Andrej Danko. Vyzerá však, že je ochotný pristúpiť na obchod zahlasovať za nominanta Hlasu, výmenou za jedno z ministerstiev, pravdepodobne vnútra. Šutaj Eštok sa spomína ako najpravdepodobnejší kandidát. Je to dosť možné, že mu to aj vyhovuje, s tým koľko problémov vyplavuje na povrch vnútro v poslednej dobe. Takže ešte raz, Huliak chce ministerstvo, Danko chce ministerstvo, Eštok chce predsedu parlamentu. Prečo by nemohol Taraba odstúpiť ministerstvo Huliakovi, kde bol koniec koncov aj prvá voľba? Hlas by odstúpil ministerstvo SNS, ktorého by sa zhostil najpravdepodobnejšie práve Tomáš Taraba. A Eštok by sa stal predsedom parlamentu. Táto výmena by pravdepodobne bolela najviac Hlas, ale pripomeňme, ktorá strana má počet ministerstiev násobne vyšší, ako je jej volebný výsledok, ktorá strana získala od volieb pozíciu prezidenta. Možno ich to bude bolieť, ale môžu to prekusnúť. Veď koniec koncov ide im hlavne o blaho ľudí. Tak hodil by sa už koniec tanečkov, pretože z podobných situácií ťaží len opozícia. Neváhajte sa zapojiť do diskusie. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak budete odoberať náš kanál. Politika denne